Muzikál Význanie mal nedávno svoju premiéru. Postavu babičky si zahrala roková spevačka Lera. Ona zároveň prežíva najkrajšie obdobie života spoločne s 5-mesačnou dcérkou Rianou. Ján Durovčík nedávno odpremieroval svoj dlho očakávaný muzikál Vyznanie. No a po veľkolepej premiére nasledoval Raut, kde som mal možnosť vyspovedať hercov, medzi nimi aj herečku a spevačku Lenku Léru Rakár, ktorá si ako čerstvá mamička paradoxne strúhla rolu poriadne drsnej babičky. Tvoje prvé emócie, aké pocity ty máš? Ja som veľmi rada, že to máme za sebou, pretože to skúšanie bolo veľmi intenzívne a veľmi náročné, lebo však máme aj osobné životy, takže celé to sklbiť a teda naplniť aj pána režisera aj Jána Durovčíka predstavu, veď to poznáš, je naozaj akože veľmi nadľudský výkon, ale myslím si, že reakcie naplnili očakávania a dokonca predčili, takže super. Do slovenskej kráľovnej roku, ktorá je na pódiu vždy sexy a divoká, sa zrazu stala šedivá babka s krátkými vlasmi. O mama! Môžeš mi prestať hovoriť o mama? Vieš čo, je to dobre napísané a je to tak urobené, že podľa mňa tvorcovia aj Ľubko Dolný, aj Janko Durovčík, aj vlastne všetky tie pesničky sú tak urobené, že na nás solistov ako keby presne vie, že na tie hraničné tóny, že naozaj si to vieme užiť, aj sa ukázať a zároveň to aj precítiť. Takže ja som veľmi spokojná, že hrám babku a to som vlastne čerstvá mama, chápeš? Takže toto je čaro herectva. Lenka musela náročné skúšobné obdobie sklbiť s materskými povinnosťami, keďže doma má 5-mesačnú dcérku Rianu. A vieš čo, ja mám skvelú mamu, mám skvelého oca, môjho dievčatka a mám aj úžasných susedov, aj kamarátov a moja mamka došla, takže počas skúškového obdobia sa mi o ňu starala a myslím si, že nič jej nechýbalo, dokonca sme si ešte vytvorili možno väčšie puto, lebo ja som sa veľmi tešila domov, takže a samozrejme púšťali aj troška skôr a tak, takže každý to rešpektoval, takže je to super. Ako je to s hudbou doma? Už počúvaš s ňou nejakú hudbičku teraz? Gombitová, ja neviem, či teraz non-stop Gombitová u teba hraje? Vieš čo, práve že vôbec nie, my sme stále verné roku a vlastne to moje babetko už so mnou v prenatálnom veku absolvovalo natáčanie 5 hardkorových a metalových videoklipov. Takže my sme vlastne takto aj počúvame takúto muziku a ona je skvelá. Ty si tiež otec a vieš, aké to je, keď máš naozaj že veselé, usmiaté dieťa, takže ona mi dáva ešte väčšiu energiu, ešte väčší taký ťah na bránku. Proste milujem tento život. Tomáš Puskaler, Televízia JOJ.